Ten zápas sa vyvíjal teda jednoznačne pre nás, ale na druhej strane nebolo to určite jednoduché, pretože domáce Košice boli stále na dostrel, museli sme hrať veľmi trpezlivo, veľmi pozorne a na môj vkus sme stratili strašne veľa lôb a mohli sme ten poctivo vybudovaný náskok stratiť, takže som rád, že sme to zvládli a že sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. Čo z vášho trénerského pohľadu bolo v tomto súboji kľúčové? Pretože z takého diváckého by sa asi mohlo zdať, že tie tri trojky, ktoré prišli v sérii počas štvrtej štvrtiny, že tie asi definitívne zlomili odpor súpera. My sme vedeli, že domáci budú hrať zónu, aj u nás hrali do zónu, pripravovali sme sa na to. Na druhej strane tá zóna je trošku vabanka, mali sme tam naozaj otvorené strelecké pozície, našťastie to padlo, ale je to vždy trošku lotéria. Našťastie, ako hovorím, ten záver sme zvládli, dali sme tri otvorené trojky a myslím si, že to nám veľmi pomohlo v tom vývoji skóre posledných troch minútach, štyroch. Máte odsledované, kto ďalší popri vás postúpil na majstrovstvá Slovenska na ten finálový turnaj a teda tým pádom môžete možno odvodiť vaše šance na tomto turnaji? Ešte by som nerad hovoril o šanciach nášho družstva. Budú tam pravdepodobne Levice, Šamorín a áno, Poprad samozrejme, ako dopadne. Nevieme, ako dopadol dnešný zápas, takže pravdepodobne tieto tri družstva. Dneska teda sme sa dostali tam aj my. Uvidíme, sadneme si k tomu, porozprávame sa. Samozrejme, mám svoje ciele, svoje ambície. Nie myslím ako ja osobne, ale s týmto družstvom. Takže určite nebudeme skromní a budeme hrať o tie najvyššie mety a nikomu nič zadarmo nedáme.